Milan Gregušík se zbavil 7 léků a teď si tady s náma bude povídat o tom, jak to vlastně dokázal. My se s Milanem známe vlastně něco přes rok a my už jsme spolu jeden takovýhle rozhovor měli, ale já jsem si říkal, že by bylo fajn si o tom všem popovídat ještě s odstupem delšího času, jednak abych zjistil, jak se Milanovi daří po delší době a i jak to Milan vlastně vidí on sám po delší době. Takže Milane, díky, že jsi přijal pozvání a vítej tady. Ďakujem ešte raz veľmi pekne. Rád budem nápomocný a touto cestou chcem pozdraviť každého, kdo sa odhodlá zmeniť svůj život. To je perfektní, díky moc. Pojďme začít tím, jaký zdravotní potíže ty si vlastně měl. Zdravotné problémy v podstate bola depresia, cukrovka a problémy s tlakom a srdiečko. A všetky tieto v podstate onemocnenia som bral niekoľko liekov, vitamínových doplnkov, ale nejako vnútorne som cítil stále, že toto nie je tá moja správna cesta. OK. Jak to myslíš, že to nebyla ta správná cesta? Proste brať celoživotne lieky som nechcel. A veril som tomu, že určite raz sa ich zbavím. To zní dobře. Jenom se dozeptám, ty jsi zmiňoval cukrovku, ty myslíš cukrovku druhého typu, je to tak? Áno. A se srdcem si řešil jaký potíže? A v podstate, čo sa týka srdiečka, tak tam je arytmie, búšenie srdca a veci súvisiace s nadmerným stresom. Jo. Vzpomínám si dobře z našeho posledního rozhovoru, že si prodělal i lehký infarkt? Áno, to malo súvislosť v podstate s maximálnou vyčerpanosťou z práce. Plus teda všetky tie ochorenia a to sa tak celé nejakým spôsobom vybrobilo tým, že som musel si zavolať rýchlo zdravotnú záchranku a v podstate ho odviezli. Mal som vyše 190 tlak a bolo to také bol to zvláštny pocit. Řekneš mi o tom víc? Co to bylo za pocit? Vieš čo, dúfam, že už v živote ho nezažijem. Je to také niečo, samozrejme, ťažko sa to prirovnáva, ale je to také, ako keby sa tvoja duša už lúčila s tvojím telom. A proste dúfam, že to bolo prvý a posledný krát, čo som takéto niečo zažil. To sme sa do toho ponořili hned hluboko, co? Tak to sú fakty a bohužiaľ som rád, že je to všetko za mnou. A takhle, jak o tom povídáš, tak to zní, že seš tím už takový vyrovnaný úplne. Za ten rok sa udialo veľmi veľa vecí v mojom živote. A musím povedať, že veľmi veľa pozitívnych, čo je veľmi dôležité. A vzhľadom na to, že akú mám povahu, tak je to také oslobodzujúce. Ten život je o mnoho ľahší, o mnoho jednoduchší. Zrazu mám veľmi veľa možností, ktorých som sa samozrejme v určitom bode aj chytil. A za to som veľmi rád. Tak to budu moc rád, když si pak řekneme víc. Ještě mi řekni, řekl jsem to správně, že jsi bral 7 léků na tyhle zdravotní problémy? Ano. Dobře. A co na tom všem, v tomhletom období, kdy jsi teda měl deprese, cukrovku druhého typu, tlak a problémy se srdcem, co na tom všem bylo nejhorší? Asi bolo to najhoršie, že človek mal podvedomý taký stále strach, že kedy sa niečo zlé stane. Samozrejme, aj sa stalo. Vzhľadom na ten stav, ktorý bol, teda s tým ľahkým infarktom. A možno, že pre mňa osobne to donekonečná branie tých liekov. Proste začalo to jedným, druhým, tretím, bolo ich čím ďalej, tým viacej. A som si povedal, že tak moja strava sa nemôže zakladať iba na tom, že budem non-stop jesť v podstate lieky. To chápu, že si ti nelíbila tá predstava. Nie a v podstate ma to donieslo až do takej situácie, kedy tá depresia nado mňou celkom zvíťazila. A mal som taký pocit, že tento svoj život ako keby som prehrával. Takže stretnúť teba, myslím si, že prišlo aj tvoj program v poslednej chvíli. Za čo som teraz veľmi vďačný, lebo sa naozaj udiali veľmi pozitívne zmeny v mojom živote.
To moc rád slyším. A ty jsi to asi už zmínil, ale ten nejhorší moment v tom celém období byl teda ten infarkt, nebo tam bylo ještě nějaký jiný takový jako vyvrcholení toho všeho? Ono takto, že úplne jedna samotná konkrétna vec to ani nebola. Ono to bolo skôr tak nabalenie sa všetkých tých vecí a jednak to boli problémy v práci. Príliš nadmerný stres. A tým, že som mal aj nadváhu a potom plus tie lieky na tú depresiu, tlmenie, bral som lieky na spanie. Proste bolo toho naozaj veľmi veľa a ešte samotný ten stav, že som bral toľko liekov, tak to ma ešte viacej ničilo vnútorne. Čiže takto vnímam celé, že ako keby v celku, že to bolo tak veľmi zlé. Pochopil jsem to dobře, že i to braní léků bylo vlastně součástí toho, že jsi měl ten pocit, jako že prohráváš v životě, řekl jsi to tak nějak? Áno. Totižto ja som pokúšal nejakým spôsobom redukovať tú svoju hmotnosť. Tým, že ju zredukujem, mi bolo povedané, že sa mi upraví tým pádom tlak a môžeme tie lieky na srdiečko a na ten tlak akože obmedziť, prípadne potom celkom vynechať. Lenže po niekoľkých sklamaniach sa tieto veci neudiali. Bolo to skôr ešte naopak ešte horšie a tým pádom tá frustrácia a to všetko, tak to až potom vrcholilo teda tou nepríjemnou situáciou. Čeho ses nejvíc bál, že se může stát, pokud se to nezlepší? Vzhľadom na to, že som prekonal už niekoľko takých vnútorných sklamaní zo svojich pokusov o nejaké kvázi to ozdravenie, alebo teda ako som spomenul, prestať brať tie lieky, tak vstúpal som do programu s tým, že dával som tomu kvázi ako keby takú poslednú nádej v tom, že buď sa mi to podarí, alebo možno, že to celkom vzdám. Ako išiel som do toho, že skúsim to a uvidím proste, ako to celé dopadne. Tie pocity pritom sú také zvláštne, lebo človek, keď ide zase do niečoho, tak samozrejme vždy má aj taký ten výkričník, zároveň otáznik, či to bol správny krok, či to nebol ten správny krok. Logicky. A ja som chvíľočku potreboval na vstrebanie tých prvopočiatných informácií a vtedy som si vravel do frasa, do čoho som sa to zase namotal. Naozaj je to skutočne, čo chcem, aby som dosiahol nejaké zlepšenie. A bolo to také úsmevné, zároveň aj také smutné, ale išiel som do toho, by som povedal tak, že natvrdo skočil som do toho a po prvých 2 týždňoch to prinieslo také výsledky, že ja som zostal z toho taký, lebo som od prvého dňa, kedy som v podstate upravil stravu, meral som si cukor, meral som si tlak, v podstate všetko, čo som si mohol len zmerať. A tam boli také zásadné rozdiely, že som si povedal, že že toto som už dávno mal skúsiť. To je až šokující, jak rychlý to může být, co? Ano, přesně tak. Když se ještě pobavíme teda o tom, že měl jsi nadváhu, deprese, cukrovku druhého typu, vysoký tlak, problémy se srdcem. Jak ti tohleto všechno komplikovalo každodenní život? No, v podstate tým, že som aktívne pracoval ako stavbár, tak nemohol som vykonávať tú svoju prácu v podstate ako keby 100%. Boli tam rôzne obmedzenia tým, že problémy so srdiečkom a s tlakom, ja som bol ako strechár, takže veľmi som tam už na tej streche hore nemohol byť. Musel som byť dole a tieto veci boli pre mňa veľmi také, jak by som to povedal, smutné. Lebo tú prácu som miloval, robil som na to všetko rád. No a zrazu, keď človek nemôže plnohodnotne pracovať, tak mu to berie naozaj kopec energie a chuť aj do toho života. Takže bolo to veľmi veľké obmedzenie pre mňa. Tomu rozumiem. Bavila ťa tvoje práce? Robil som ju 20 rokov. Bavila ma nesmierne. Mal som rád zákazníkov, ktorí boli vždy veľmi spokojní. Keďže sme robili nie len tesárske práce, ale aj pokrývacké a klampiarské práce, takže bolo toho tak viacej. No a keď ten človek s tým prestal, tak snažil som sa nájsť si nejakú alternatívnu prácu, ale už to nebolo ono. Chápu. 20 let je dlouhá doba. 20 rokov áno, je dlhá doba. Rád spomínam na začiatky, ale už je to minulosť. Rozumím. Co tě na celý té situaci štvalo úplně nejvíc?
v určitých momentoch bezradnosť. Že som na všetko sám, aj keď moja manželka mi bola veľkou oporou, ale to, že človek nemá pri sebe alebo v blízkom okolí niekoho, kto má podobné problémy alebo prešiel si niečím podobným a dokázal niečo zmeniť. Čiže za to som sa aj ja rozhodol prijať to tvoje pozvanie sem, aby sme mohli natočiť toto video, aby som dodal odvahu možno, že ľuďom, ktorí ešte váhajú nad tým. Že proste treba to skúsiť. Nech už sú akékoľvek dôvody, ktoré hovoria, že nie, ale vyskúšať to určite stojí za to. Souhlasím. To je vlastně možná to nejhorší, viď? Že člověk by byl skoro ochotný udělat cokoliv, ale vlastně nevíš co. A ono, samozrejme, suma, ktorá za program je, poviem tak, pre mňa to bolo niečo, ktorá suma bola príliš vysoká. Ale teraz by som dokázal za to zaplatiť aj 10-násobne viacej. Pretože človek tým získa toľko veľa vecí a toľko veľa benefitov, tak sa mu zmení život, že proste tie peniaze nestoja za to. Co ti nejvíc chybělo? Co si kvůli svýmu zhoršenému zdraví nemohl dělat? Myslím si, že najhoršie bol ten pohyb, pretože to bolo v každom ohľade docela obmedzujúce. Zohýbať sa, dvíhať ťažké bremená, to už nebolo pre mňa príliš vhodné. A čo sa týka nejakých športových aktivít, tak samozrejme tie nepripadali žiadne do úvahy, keďže som sa snažil sám nejaké cvičenia alebo rôzne iné aktivity, vydržal som vždycky pri tom iba krátko, pretože som sa vždy zadýchal a už potom to išlo dolu vodou. Takže to som už celkom potom vzdal a samozrejme aj tie sklamania sa zase pripisovali na celkovom tom mojom zdraví. Takže ono to bolo tak, že už som ani nechcel skúšať niečo ďalšie, aby sa ten môj zdravotný stav ešte nezhoršil. To chápu. To pak člověk, když to má aspoň v nějakém takovém relativně dobrém stavu, viď, tak jo. A měl jsi rád předtím sport? Sportoval jsi? Mal som rád cyklistiku, basketbal, hral som futbal, samozrejme amatérsky, ale v podstate ja celkovo športy som mal veľmi rád. No ale keďže podnikal som 20 rokov, tak v rámci toho podnikania bol som viac menej v práci ako doma. Takže tým športom som sa potom celkom prestal venovať. No a už potom, samozrejme, za tých 20 rokov som sa dopracoval tam, kde som možno, že nechcel. Chápu, no. Dobře. A jak dlouho se s tímhletím vším vlastně potýkal? No, keď to zoberiem spätne, tak necelých 18 rokov. 18 let. A můžeš říct trochu víc k tomu, jak to celé vlastně vzniklo? Veľmi nerád na to spomínam, ale v podstate začalo to tým, že ja keď som v 2001 roku začal podnikať, bol som veľmi veselý, vždy usmiatý chalan. A v roku 2008 mi ukradli auto spred paneláku a v podstate to bol taký kvázi štarté toho celého, lebo ono to má svoje pozadie, má to nejaké dohry a ono od toho roku 2008 sa to pomaličky začalo všetko lámať. Ono to človek samozrejme na začiatku tak nevníma, nevie pomenovať rôzne tie stavy. Tým pádom sa to zase len nabalovalo a samozrejme prvá návšteva u lekára ohľadom vysokého krvného tlaku a samozrejme hneď lieky a už potom to išlo. Takže pak se to nabalovalo. Už potom to áno išlo. Jak to následovalo po sobě? Můžeš to víc rozvíst? A vzpomeneš si ešte? Myslím si, že prvé lieky na vysoký tlak tie som dostal asi tak okolo roku 2010. 2010. No a čo sa týka tej samotnej depresie, tak to začalo asi niekedy v roku 2016. Približne. Vtedy už v podstate som vedel, že moja práca sa pomaly blíži ku koncu. No ale ešte som to do nejakého roku 2018 potiahol, potom som to už definitívne skončil s tou prácou. No ale samozrejme medzi tým sa tie moje zdravotné problémy natoľko zhoršili, že nebol som schopný v podstate vykonávať žiadnu inú manuálnu prácu. Našiel som si, alebo hľadal som si práce, ktoré by som vedel robiť v podstate ako buď z kancelárie, alebo nie príliš náročnú manuálnu prácu. Ale vzhľadom na to, že
tie depresie sa čím ďalej tým viacej stupňovali, tak z každej práce som odišiel po veľmi krátkej dobe. Čiže nevydržal som ani sa sústrediť poriadne na tú prácu a samozrejme zase to bolo frustrujúce a pridávalo mi to zase len na starostiach. Už sa to tak naboluje, viď? Áno. Taková proste spirála. Áno, presne tak. A kdy sa ti rozvinula tá cukrovka? Ono to prišlo nejak tak, že schodil som so svojím ocinom na pravidelné kontroly, keďže on bol cukrovkár. A jedného takého dňa som si vymyslel, že však dám si spraviť aj ja nejaké testy. A to som možno, že nemal robiť. Takže keďže už som bral dostatočné množstvo liekov, tak som tak nejako tak predpokladal, že to je spúšťač toho celého. Či to je aj v rámci toho, že samozrejme tomu som neveril, že nejaké veci sú dedičné. Ale určite nejaký ten základ, keďže z ocinovej strany bolo dosť veľa súrodencov, ktorí mali aj cukrovku, aj horšie stavy. Takže som sa samozrejme naplašil. No a brať tie lieky, to bolo také zvláštne. Môžeš to rozvísť? V jakém smyslu zvláštní? No to, že keď človek si musí všetko pravidelne kontrolovať a ako náhle je nejaký problém, tak musí to koordinovať, korigovať liekami. OK, rozumím. A zažil jsi někdy, že ti třeba někdo řekl něco ohledně tvýho zdraví, co tě ranilo? Co ti bylo nepříjemné, co se tě dotklo, nebo... Myslím si, že nie. Ne? Nestretol som sa s ľuďmi, ktorí by boli vyslovene zlí alebo by útočili kvôli nejakým zdravotným problémom. To nie je. Skôr by som povedal tak, že každý, keď sa dozvedel, že s akými problémami sa potýkam, tak skôr boli takí akože milší, možno ohľaduplnejší, aby som to povedal, aby som zase nekrivdil. Ale nemal som s tým nejaký problém. Okay. Skôr ten vlastný vnútorný boj bol taký, že človek sa s tým trápi a nevie, ako s tým bojovať a pokračovať ďalej. Okay. Bylo v tomhletom stavu něco, po čem si třeba tajně toužil a jestli si to třeba i bál přát? Asi najväčšia túžba bola zobudiť sa jedného dňa bez toho, že si nemusím dať žiadne lieky. Myslím si, že a s odstupom času, keď nad tým premýšľam, tak to bol ten najväčší štarter a tá motivácia. To, že som si stanovil ten svoj vlastný zámer, čoho sa chcem zbaviť a prečo, tak to mi tak určite dopomohlo k tomu. Takže takový pocit, jak kdyby se probudil z noční můry a zjistil, že to všechno jenom byl špatný sen. Že som spotený a kurník, už to mám všetko za sebou. Jo. Už je to dobrý a jdu si zahrát basketbal. Presne tak. A môžem robiť, čo chcem. OK. Dobře. No a tak teď už léky nebereš ráno, ne? Teraz neberiem v podstate žiadne lieky. Vlastne ja tie lieky už neberiem od augusta roku 2024. Čiže prešla už dosť dlhá doba a za to som veľmi vďačný. To věřím. O tom se ještě pobavíme pořádně do hloubky. Takže když to jenom zkusím trochu shrnout, tak ty vlastně v roce 2008 ti ukradli auto, aneb špatný věci se dějou i dobrým lidem, že jo? A v roce 2010 si dostal léky na tlak, 2016 léky na deprese, pak se postupně nějak rozvinula cukrovka a ty problémy se nabalovaly. Ano. Co všechno si zkusil za tu dobu, abys zlepšil svoje zdraví? Skúšal som rôzne odtučňovacie kúry, rôzne športy, ktoré by mi mali nejakým spôsobom pomôcť, ale vždy to viedlo do nejakej slepej uličky. Samozrejme, vždycky to nejaký týždeň, 2-3 fungovalo. Bol som z toho nadšený, ale samozrejme po nejakých 2-3 týždňoch to nadšenie upadlo, keďže človek sa postavil na váhu a bol z toho skôr viacej smutný ako veselý. Takže to bolo tak, že neustále áno, človek začne bežať a zrazu zistí, že beží do slepej uličke. Potom znova sa vrátiť na ten začiatok a to bolo na tom najviac frustrujúce a to bolo také zničujúce, že človek musel začínať stále od znovu.
A vlastne takhle, jak to popisuješ, tak nejenom odznova, to je skoro vrátit se, že jo, když doběhnu do té slepý. Tak. To, že ja to vnímam tak, že tým pádom, že som dostával stále silnejšie tie lieky, tak to pre mňa bolo to, že som sa musel stále vrácať ako keby na ten začiatok. Že neudbehol som nejaký čas alebo nejaký kus cesty a niečo sa polavilo. Nie, ja som sa musel vrátiť a priťažilo sa ešte viac. Čím to, když jsi vlastně říkal, že ta tvoje největší touha bylo probudit se, že nemusím brát léky, čím to je, že tohleto pro tebe tak silná motivace, nebo byla tak silná motivace se těch léků zbavit? Chcel som byť, vlastne som, zdravý človek. A zdravie v dnešnej dobe ja si myslím, že má docela veľkú hodnotu. Keďže má milujúcu manželku a 2 deti, tak samozrejme človek im musí byť stále nápomocný. A vzájomne sa človek potrebuje, takže viesť plnohodnotný život. Lebo ono je to tak, že keď človek chodí do tej práce, tak nevníma to, že má už 30, že má 40 rokov. Proste ide naplno a zrazu potom, keď sa udejú takéto negatívne veci v živote, tak človek ako keby stratil prehľad o tom, že kurník, veď ja tu ešte môžem byť ďalších 30-40 rokov, môžem ešte žiť, môžem ešte tvoriť, môžem čokoľvek. Len keď ho morí tá choroba, tak všetko, celé jeho bytie sa sústreďuje v podstate len na tú chorobu, na zápas s tou chorobou a bohužiaľ, keď človek nemá tých správnych ľudí okolo seba, tak častokrát tú chorobu potom prehráva s ňou. To je takový to, že člověk, když je nemocný, tak má jenom jeden problém a když je zdravý, tak může mít těch 99 problémů každodenního života, že? Presne tak. Se mi líbí, jak jsi říkal, že chtěl jsem být a pak jak se upravil na jsem zdravý člověk. To bylo hrozně hezký. A taky se mi líbilo, jak jsi mluvil o tom, že člověk potřebuje být zdravý i pro tu ženu, pro ty děti, pro vlastně ty lidi tady kolem sebe, že člověk vlastně není zdravý jenom kvůli sám sobě, že jo? Musím sa ale priznať, že na všetky tie veci som prišiel v podstate až po absolvovaní programu. Bolo to pre mňa také, že zobudiť sa ráno s tým, že nemusím brať lieky, bolo super. A to bol ten hlavný cieľ. Ale všetky tie ostatné veci, ktoré potom prišli, tak prišli spontánne a bol som im ešte viacej rád, pretože to boli veci, ktorými som nepočítal. OK. Môžeš to ešte trochu rozvinout, s čím si třeba nepočítal? No, to všetko, čo mi to prinesie. Takéto oslobodenie sa. To uvedomenie si, že proste človek, keď prekoná takúto nejakú veľkú krízu v živote a zrazu sa mu otvorí celé pole nekonečných možností, tak je to veľmi dobrý pocit, a ktorý ti dá toľko energie, že máš až pocit, že dokážeš lietať. Byl jsi na sebe pyšnej, že si to dokázal? Zo začiatku to uvedomenie bolo také, že áno, tešil som sa, ale po nejakej určitej dobe tá emócia radosti prišla tak pomaličky, ale bola potom taká veľmi veľká. Aha. A ja dovolím si tvrdiť, že ešte v januári tohto roku naozaj bol strašne akože, by som povedal, že dokážem tlačiť pred sebou určite celú Tatrovku štrku, že mám tie energie naozaj na rozdávanie a ten pocit je naozaj veľmi príjemný. Věřím. Dokážu si představit, že ti to mohlo dát i nějaký určitý sebevědomí, ne? Ve smyslu toho, že si vlastně říkal, že si zkoušel různý věci a teď si selhával a to vlastně jako sráželo to tvoje jako vnitřní prožívání a pak vlastně, když jsi jako dal nějaký cíl a teď jsi to dokázal a zbavil se z těch léků, tak to ti muselo dát sebevědomí, ne? Ano. Že dokážeš to, co si řekneš. Ono, celý ten program, ja som ho vnímal tak, že áno, začnem to, dodržím to, čo je v tom programe všetko predpísané a zbavím sa tých liekov. A všetky tie ostatné veci boli pre mňa ako keby, nie že nepodstatné, ale nemenoval som im takú pozornosť. Ale to uvedomenie po prejdení celého toho programu, že koľko možností tým človek v podstate získal, tak som bol potom veľmi vďačný za to. To zní dobře. A ještě bych se rád vrátil k tomu, co všechno si vlastně zkusil. Ty si teda říkal, že zdržel nějaký různý odtučňovací kúry, takže ty myslíš nějaký jako diety, nebo? Áno. Okay. Rôzne tie krabičkové jedlá a hovorím, že to fungovalo to nejaké 2 týždne, 3 týždne a potom jednak to, že
možno, že v tom chýbala tá správna motivácia. Lebo v určitom okamihu v podstate človeku zaberá všetko. Aj to, keď nie je, ale je to vždycky iba také krátkodobé. A čím to je, že tohle to všechno bylo krátkodobí a pak se ti podařilo vlastně se těch problémů zbavit a udržet to dlouhodobě? Je to také zvláštne, pretože tým, že som si zapisoval všetky tie údaje o svojej krvi a v podstate svojho tlaku a všetko, tak tie čísla ma tak utvrdili v tom, že je to tá správna cesta. Pretože keď skočíš z čísla 11 na číslo 5, je to veľmi veľký skok. A zrazu, keď tlak máš skoro 160 a po nejakých 2 týždňoch už ho máš skoro 111, lebo ešte stále samozrejme bereš tie lieky, ktoré ti redukujú, tak musíš tie lieky vysadiť, aby sa ti ten tlak upravil do toho normálu. A samozrejme, čo mi trvalo najdlhšie, tak v podstate to boli lieky na spanie, lebo to som už mal taký vnútorný strach, že keď si tie lieky nedám, nebudem vedieť zaspať, neoddychnem si, no ale začal som praktikovať tie dýchové cvičenia a potom sa to nejakým spôsobom vyskúšal som to raz, 2-krát a s nejakými prestávkami a potom to fungovalo. No, zase jak to může být rychlý, že? A hlavně to je zase i ta spirála, ale tentokrát tím druhým směrem, že jo? Presne tak, uděláš nějakou věc, zlepší se tvůj stav, máš víc energie, máš víc síly na to udělat další krok. Presne tak. Co jsi zkoušel ještě kromě těch diet, nebo jsi zmiňoval nějakých sportů, co ještě teda všechno si zkoušel za ty roky, za těch dlouhých 20 let skoro, aby zlepšil svoje zdraví? No čo si tak na to spomínam, tak to boli rôzne aplikácie v mobilnom telefóne, ktoré mi diktovali, čo všetko mám skúšať, čo všetko mám robiť. Samozrejme, pokiaľ som si dal aj úplne, že začiatočník a úplne tú najľahšiu obťažnosť, tak to bolo také, že zadýchaval som sa pri tom cvičení a tým, že v podstate aj tá psychika bola veľmi nalomená, tak som mal obrovské problémy s chrbticou a samozrejme aj to boli ďalšie problémy a starosti s tým. A priznám sa, že po absolvovaní programu som na tú chrbticu nič špeciálne nerobil a bolesti odišli. Že nebolo to tak, že som potreboval podstúpiť nejakú operáciu alebo niečo, aby sa tie bolesti stratili. Proste nie. Prestal som na to myslieť a bolesť prešla. Rozumím. Ty jsi tady už mnohokrát zmínil program, tím myslíš teda program Vnitřní léčitel? Áno, presne tak. A kdy si do něj vstupoval? Myslím, že to bolo na začiatku mája. Na začiatku mája samozrejme mi to trošku dlhšie trvalo, kým som sa rozbehol na ten harmonogram, ktorý v podstate tam bol nastavený. Som totiž to až 2 týždne bojoval vnútorne sám so sebou, že či je to o tom stravovaní naozaj pravda, či to chcem podstúpiť. Či jesť to hovädzie mäso dáva alebo nedáva zmysel. Samozrejme som si povedal, že musím dôverovať človeku, ktorý má takéto skúsenosti, má ľudí, ktorým to fungovalo. Keď to funguje iným, tak to musí fungovať aj mne. OK. A co jsi říkal vlastně na to, že jsem ten kurz spravil já a já o sobě úplně otevřeně říkám, já nejsem doktor, já nejsem výživový poradce, já nejsem nic podobného, nemám vlastně jako žádnou oficiální autoritu k tomu, abych mohl lidem ukazovat, jak můžou vlastně líp pečovat o to svoje tělo. Jaký tohle pro tebe bylo? Ono by som to možno, že prirovná k tomu môjmu predošlému zamestnaniu, že aj v tom mojom obore boli ľudia, ktorí neboli od fachu, neboli vyučení odborníci, ale naučili sa robiť tie veci tak, že ich ľudia mali radi a volali si ich na stavby. A v podstate som si povedal, že napriek tomu, že nemáš lekárske vzdelanie, ale tie výsledky, tí ľudia, hovorím, nemôžu si vymýšľať všetcia, že spravili sa nejaké zázraky. Musím to skúsiť. Takže som sa tak vnútorne presvedčil o tom, že napriek tomu teda, že si nemáš lekárske vzdelanie, že určite hovoríš niečo, čo je pravda. Čo by tým ľuďom a čo ľuďom pomáha v skutočnosti.
Takže vlastně pro tebe bylo silnější to, že tady jsou už lidi, kteří si sami dokázali zlepšit zdraví a to tě inspirovalo, že bys to mohl dokázat. Verím a som presvedčený o tom, že človek môže si spraviť rôzne kurzy, môže mať rôzne licencie, ale pokiaľ to nerobí srdcom, tak to určite nefunguje. Mm-hmm. Videl som to vo svojom fachu a v podstate som si povedal, že musí to určite takto fungovať aj nejako. Samozrejme, že na tom internete je strašne veľa koučov rôznych, ktorí vedú ľudí určitými smermi a každý si v tom musíme nájsť to svoje. Mm-hmm. Ja som veľmi rád a som vďačný teda, že naše cesty sa stretli a že tvoj program mi v podstate otvoril oči a aj cestu do môjho srdiečka, že som sa vyliečil. Takže... Já jsem taky rád. A já jsem hlavně moc vděčný za to, že ses rozhodl takhle tím příběhem potom inspirovat ještě ostatní lidi, protože toho si vážím hrozně moc. To je to, co vlastně říkám, a ty jsi to dneska řekl úplně přesně. Když to dokázali oni, tak proč bych to nedokázal i já? A já si myslím, že je hrozně důležitý v dnešní době, aby jsme ukazovali lidem, že vůbec existuje taková možnost. Oni ne všichni chtějí s tím něco udělat, třeba chtějí brát léky, je to jednodušší, nebo nejsou ochotní udělat nějaký změny v životě. To je úplně v pořádku a je skvělý, že je o ně nějak postaráno. Ale přijde mi důležitý, aby každý, kdo chce s tím něco udělat, kdo za to chce převzít zodpovědnost a kdo chce se začít líp starat o to svoje tělo, tak aby věděl dvě věci. A to je to, co se snažím opakovat furt dokola. První je, že naše tělo se umí uzdravovat. Já dávám furt dokola ten stejný příklad. Přesně, když si budu krájet jabko a říznu se, tak jak moc pochybuju o tom, že se mi to zahojí? Asi moc ne, že jo? Ano. A potom chci opakovat furt dokola, že to, jak my pečujeme o to tělo, má obrovský vliv na to, v jakém stavu to tělo je, jak rychle se dokáže regenerovat a z jakých dlouhodobých zdravotních problémů se dokáže nakonec uzdravit. A proto pak dělám i takovýhle rozhovory jako ten s tebou, protože to jsou podle mě ty důkazy toho, že tohle je pravda. Přesně tak. Takže děkuju, že jsi toho součástí a že mi pomáháš tuhletu myšlenku šířit dál. Dobře, takže někde v květnu 2024 si vstoupil do toho mýho kurzu Vnitřní léčitel. Jaký jsi měl na začátku pochybnosti nebo obavy? Mal som strach a tak ako som už spomenul, že tie prvé 2 týždne, kým som sa odhodlal to začať, tak to bolo tak, že či to naozaj chcem, že som sa nechal do toho nahovoriť. Ale zase myslím si, že tá moja osobnosť a tá negatívna časť, ktorá mi stále hovorila, že to je hlúposť, zdaj sa toho, nechoď do toho programu, tak tá druhá strana mala takú, by som povedal, že väčšiu prevahu v tomto momente a väčšiu túžbu potom vyskúšať ten program. A veď 3 mesiace nie je celá večnosť. A keď sú nejaké výsledky, ktoré môžem aj ja dosiahnuť, tak poďme do toho. Takže to chcenie tej lepšej mojej stránky určite zavážilo a to bolo to, že prečo som v podstate ten program aj vlastne dokončil. Rozumím. To zní rozumně. A co bylo to nejdůležitější, co jsi vlastně jako... Co bylo to nejdůležitější, co jsi změnil, co si myslíš, že přineslo to obrovské zlepšení na tom tvém zdraví? Ujasnil som si, že s akou potravou sa stretávam dennodenne, čo nám vlastne predávajú v obchodoch a obchodných reťazcoch. A vlastne, čo z toho je pre mňa prospešné. Áno. A zistil som v niektorých momentoch, že v podstate tie potraviny ako také, ktoré sú v obchode, poviem tak, že ľahko dostupné, tak asi 90% je pre mňa zbytočných. Takže bolo to, že to poznanie o tom, že čo v skutočnosti a prečo sa to moje telo takto vôbec správalo, že tým, že človek konzumuje aj tie potraviny, ktoré v podstate mu len čelí čas a celú dobu ubližujú, a že ja to viem svojou vôľou a chcením v podstate zmeniť a upraviť si potom celkovo tú životosprávu a nepotrebujem podstúpať nejaké drahé, ako by som to povedal, špeciálne stravovania a s nejakými výživovými doplnkami, že dokážem to sám, tak to je ten hlavný dôvod v podstate, pre ktorý sa človek určite môže rozhodnúť absolvovať vnútorného liečiteľa. OK. A
Co byla teda ta největší změna v tom tvým jídelníčku a jakým způsobem se třeba stravuješ i teď? No, samozrejme, prevažuje tá mäsitá strava. Vývar som si obľúbil natoľko, že to je fakt, že skoro na dennej báze. Mm-hmm. Robil som si to zo začiatku sám, teraz ho pripravuje manželka a je to samozrejme veľmi veľký rozdiel, ale asi je to tak správne. A tým, že máme v podstate aj záhradku, tak ja som zistil, že koľko vecí nemusím mať a tým pádom je ten život o mnoho jednoduchší. Mm-hmm. Tým, že v podstate gro mojej stravy tvorí teda tá mäsitá strava, sú tam mliečne výrobky a nejaké drobné ovocie a je to veľmi okliesnené tým, že v podstate nemám tendenciu skúšať niečo nové, alebo teda novo staré, lebo si vystačím s tým, čo mám. Mm. Samozrejme, keď si dám papriku alebo si dám paradajku, tak hneď to cítim. Opravdu? Že som už na sebe zistil, že čo im všetko spôsobuje v podstate nejaké problémy zdravotné. OK. Čiže som tieto bežné veci úplne vynechal. Procházel si už tou aktualizovanou verzí vnitřního léčitele? Prechádzal som si niektoré veci, pretože som si potreboval nejaké veci v podstate ako keby občerstviť si, ako to v tom bolo. A prechádzal som si aj ten blog, ktorý sme si mali vypísať počas celého programu. Uh-huh. A bolo to také zvláštne, že čo všetko som si v tom popísal. Uh-huh. A po čom všetkom som vlastne túžil, čo by som chcel mať a nemať, čo sa chcem vzdať. A teraz je to také príjemné čítať, pretože všetko to, po čom som túžil, tak to už teraz mám. Uh-huh. A vzhľadom na to, že teda chcem napredovať v tom všetkom, tak pokračujem v zdokonalovaní ostatných vecí. Rozumím, dobře. A jaký si ještě udělal další změny krom stravování? Čo sa týka spánku, tak tam sa upravilo pravidelnosť. Uh-huh. Vzhľadom na to, že momentálne mám prácu z doma, čiže nemusím nikam dochádzať. A snažím sa robiť tie veci ako tie ranné prechádzky, ľadová voda, meditácie, dýchové cvičenia. Čiže toto je tá vec, keďže už teraz viem, ako sa mám stravovať, tak na tých ostatných veciach teraz pracujem ďalej a snažím sa ich zdokonalovať. Rozumím. A máš to tak, že máš nějaký jako přesně striktní režim, kterýho se držíš, nebo to je spíš tak, jako že pozoruješ vlastně, jak ti teďkon je a tak si tak jako vybereš, na co máš zrovna chuť? Priznám sa, že skúšal som to najskôr tak, že budem mať niektoré veci také, že striktné a potom som sa začal stresovať. Tak som si povedal, že nechám tomu taký kvázi voľný priebeh, že veď to telo samotné, tým, že ho som sa naučil počúvať, že to telo mi samo povie, že vlastne, že čo teraz potrebuje. Že či potrebuje teraz spánok, alebo si potrebuje len oddychnúť, prípadne len sadnúť, či potrebuje vodu, či potrebujem sa napiť raz či dvakrát. A o to je to také dobrodružnejšie a zaujímavé, že v podstate to telo, ja keď ho teraz viacej počúvam, tak o to je to pre mňa jednoduchšie. Rozumiem. Čiže nebavíme sa to teraz len o nejakých fyzických aktivitách, ale celkovo, že keď si sadnem a potrebujem si nad niečím premýšľať a oddychnúť si takýmto spôsobom, tak to spravím a nestresujem sa nad tým, že teraz rýchlo musím ísť niečo spraviť, lebo to už aj horí a proste tak to je. To je možná i ta svoboda, o který jsi mluvil, ne? Presne tak. Že nejsi nejdeš podle nějakého seznamu. Neviem, či to teraz môžem spomenúť, či je už ten vhodný okamih, ale v podstate v tvojom programe ku mne prišlo aj v tom, že som si našiel v podstate novú prácu. Bolo to v tom, myslím, 10. týždni to bolo, keď si dobre spomínam, spojenie so zdrojom. A to sú ďalšie veci, ktoré som z programu dostal ako keby bonusy. Takže našiel som to, čo bolo vo mne a to teraz zveľaďujem. To zní moc hezky, Milane. Takže ty jsi vstoupil v květnu 24, začal si, nebo takhle to řeknu, ty jsi někde v květnu 24 začal dělat změny v tom, jak jsi pečoval o to své tělo. Ano. A kdy jsi začal pozorovat nějaký první zlepšení? To bolo vo veľmi krátkom čase, ja si myslím, že už po 10 dňoch.
Po 10 dňoch už bolo to, že sa mi upravil ten tlak. To bylo teda těch ze 160 na 110, jo? Áno. To už potom mi bolo tak dlho a musel som v podstate vynechať tie lieky na tlak. Najskôr samozrejme tak, že polovičnú dávku, potom každý druhý deň a potom celkom. Potom celkově. Jak to probíhalo dál? Potom sa k tomu nabalili našťastie aj tie ostatné veci. Čo sa týka toho samotného cukru, tak to malo v podstate veľmi veľký rýchly priebeh. To bolo zo dňa na deň. Najdlhšie, čo mi trvali, tak v podstate boli tie lieky na depresiu, lebo tie, čo človek nevie v podstate vysadiť zo dňa na deň. Ale tie som vysadil ako predposledné a naozaj posledné boli tie lieky na spánok. S tým som bojoval docela dosť dlhú dobu. Ale zistil som, že to je všetko len v mojej hlave. A keďže už dokážem ovládať aj tieto veci, tak je to fajn. Řekneš mi prosím tě víc ještě k tomu cukru? Jak to probíhalo? Tým, že som si meral glukózu v podstate každý deň ráno na lačno, tak takisto ako pri tom tlaku tie hodnoty rapidným spôsobom začali klesať. Najskôr to bolo také, že som si povedal, že OK, že však veď v podstate áno, mám inú stravu, nejaké zmeny sú tam, nebudem akože robiť s tým nejakú paniku, ale už keď to bolo nejaký týždeň, už som si povedal, že je to tá správna cesta a tak ako keď tak aj tu nás som cítil obrovské také uvoľnenie. Potom už ten stres a ten tlak na to, že na ten výsledok, že či naozaj bude v skutočnosti dobrý, že tým pádom, že sa to už takto samo pozitívne ukazovalo, tak ten tlak prestal byť taký v podstate silný a aj tá nervozita odišla. A zrazu to zostalo také ľahké. Tým pádom som si bol plne vedomý toho, že čo sa týka liekov na tlak a liekov na ten cukor, že to v tomto prípade môže ísť všetko bokom, nepotrebujem sa tým absolútne zaoberať. Samozrejme, ešte som ich mal stále v skrinke, lebo sa človek bojí. Ale po tých 3 mesiacoch neprichádzala nejaká výrazná zmena a v podstate som si potom meral cukor aj po hodine po nejakom tom jedle. Áno. A kde tie zmeny neboli nejaké výrazné. Takže samozrejme, tým, že je moja manželka lekárnička, tak mala v podstate nado mnou ten drobnohľad a spolu sme teda usúdili, že je vhodný čas sa týmito vecami naozaj už ďalej nezaoberať a tie lieky môžeme kľudne vysadiť. To boli také lieky, ktoré si dovolím tvrdiť, že nepotrebovali lekárskú ako keby kontrolu. A co se týká těch léků na deprese a na spánek, tak tam to probíhalo jak? Si vzpomínám, tam si spolupracoval s psychologem nějakým? Áno, v podstate lieky, ktoré som bral na depresiu, tak bolo to už druhé štádium, aj čo sa týkalo nejakej tej sily. A ono to vlastne celé prišlo tak, že asi v polovici programu, zhruba taký mesiac a pol, tým, že som odbúral ten prvopočiatočný stres, tak prišlo také uvoľnenie. A tým pádom, že som sa zbavil toho tlaku, tak potom aj ten tlak, v podstate, čo sa to týkalo tých mojich stresov, a keď toto všetko opadlo, tak sa to začalo postupne celé ako keby upravovať. A verím tomu, že v podstate nie len zmena tej stravy, ale celkovo tá pohoda, ktorá nastala, urýchlila celý ten proces kvázi toho ozdravenia. Lebo nie len to, že som mal lieky na tú depresiu, ale tam boli aj lieky na upokojenie. Ja som proste prišiel večer, prišlo 8 hodín a zostal som nervózny z toho, že znova si budem musieť dať tie lieky a tým pádom, že som si ich nedal, tak tie stavy, ktoré v podstate nastávajú, tak boli pre mňa veľmi také skľúčujúce. Takže samozrejme, na upokojenie lieky, potom na tú depresiu a keď som chcel ísť spať, hodinu predtým lieky na spanie. No a samozrejme tie boli tak, že najskôr som si dával iba polovičnú dávku, lebo človek ich nepotreboval brať celú, no ale niekedy to bolo také, že som si musel dať už aj celú. A to je už naozaj tak, že potom keď som to vyskúšal, niekedy asi v septembri, tak to je také, že keď vypiješ asi liter fľaše alkoholu,
a dáš si takú tabletku na spanie, to je zrovnateľné, že proste ma to úplne odrovnalo. Ja som sa nevedel postaviť. Takže keď človek je zdravý a dá si takéto lieky, tak toho úplne odrovná. Rozumiem. Čiže zase, ja sa možno, že už opakujem, ale to, že som sa zbavil tých liekov, to bolo pre mňa oslobodzujúce. Tomu verím. Všetok ten stres a to napätie, ktoré som si v podstate sám sebe vytváral tým, že som bral tie lieky a že som sa neustále sklamal v tom, že nepodarilo sa mi niečo, nepodarilo sa mi druhá ďalšia vec, tak týmto vytváralo ešte väčší tlak a ja som to videl, že to nie je dobre, pretože potom sa to začalo prejavovať v podstate aj v našej domácnosti. A to už potom naozaj bolo veľmi zlé. Čiže ono nie je to také, že človek si to schová len sám pre seba. Bohužiaľ, s týmito vecami potom trpí celá rodina. Našťastie som si to ešte plne uvedomoval. Takže to včas. aj keď na druhej strane myslím si, že nie ja som vyhľadal tvoj program, ale skôr by som povedal, že on si našiel mňa. Vieš, lebo keď scrolluješ na internete nejaké veci a hľadáš si nejaké zaujímavosti, ktoré ťa nejakým spôsobom zaujímajú a zrazu preklikneš na nejakého pánka, ktorý mi tvrdí, že pozná 4 príčiny stovky nemocí, tak na jednej strane by ma to mohlo upútať, alebo nemuselo. Takže ma to veľmi upútalo a som si povedal, že no a už vieme, ako to celé dopadlo. To už víme. A aby jsme to ještě víc rozvedli, jak to celé dopadlo, tak jak vypadá teda tvůj zdravotní stav teďkon? Musím povedať, že po skončení programu sa všetko upravilo tak, ako keby som nebol nikdy chorý. V podstate som zabudol na všetko. Za ten celý rok si ťažko na niektoré veci spomeniem, pretože tie lieky, ktoré ma utlmovali, tak mám určité výpadky v niektorých veciach. Že človek samozrejme funguje nejakým spôsobom, ale tým, že tie lieky majú potláčať ten zdravotný stav, tak na veľa vecí si nespomínam. No ale čo viem veľmi dobre je to, že sa cítim teraz veľmi živý. Veľmi živý a uvedomujem si to, že neprišlo to len samo, že bolo za tým kopec úsilia, kopec snahy, ale vyhral som a viem, že pokiaľ človek aj má nejaký problém, že príde aj to ako keby zaváhanie, zlyhanie, že človek stratí tú svoju správnu cestu, že na chvíľočku odbočí, ale tým, čím si prešiel a vie, že kde sa dá vrátiť, kam sa môže vrátiť, tak tá cesta naspäť je o mnoho jednoduchšia. Už to je prošlapaný. Presne tak. A tým, že už má tú vedomosť o tom, že čo mu raz pomohlo, tak potom je ten návrat naozaj o mnoho jednoduchší. Nie je to stresujúce. Chápu. Prostě život někdy životuje, jak tak s humorem trochu říkám. Ale... Pretože človek sa stretáva každý deň s rôznymi životnými situáciami a tie sa nie vždy dajú ovplyvniť. Proste to na teba príde v tom najhoršom, keď to možno, že čakáš a keď je to taká negatívna udalosť. Takže... Ale ty seš vlastně silnější a dokážeš to líp zvládat, že jo? Teraz už áno. Přesně tak. Teraz už viem, že je to len v mojej hlave a že s tou mojou hlavou musím nejakým spôsobom sa s tým vysporiadať. A to je dobré, že netlačím v ničom na seba. Nechám tomu kvázi voľný priebeh a ono sa to vytratí potom samo. Viem, že na čo sa mám zamerať. Viem, že treba spraviť to správne dýchové cvičenie. Viem, že meditácia mi k tomu určite pomôže a tým pádom sú tie problémy v podstate minimálne alebo žiadne. Čili dokážeš líp zvládat to, co ti život přináší. Ano, přesně tak. To je skvělý, to je výborný. To se mi moc líbí. Jsem to poprvé slyšel od Petra Urbance, nevím, jestli ho znáš ze Slovenska. Nie. To nevadí. A on říká, že nepřejme si, aby život byl snazší, ale aby my jsme byli silnější. Môžem len súhlasiť. Tak to je hezký. No a dobře, takže nebereš léky, zbavil se z cukrovky, zbavil se z vysokého tlaku, nemáš deprese, co spánek a co tvoje srdíčko? Spánok je úplne v poriadku a srdiečko bije na tom správnom mieste. To
je na tom správném místě. A co nějaký arytmie a podobně? Nie, nič, absolútne. Nič. Nie. To dovolím si tvrdiť, že odídením toho stresu a toho vnútorného napätia vo mne, tak sa dodalo všetko na správne miesto. Čiže ten stres, ktorý zažívame dennodenne, tak tým, že som ho dokázal odbúrať, tak je to veľká časť úspechu. S tím úplně souhlasím. Je to vlastně, ty jsi to trochu zmínil, protože ty jsi mluvil o tom, že jsi zkoušel různý diety, krabičkový jídla a podobně. Áno, a tá frustrácia, to sklamanie, to je naozaj veľmi ubíjajúce a ja verím tomu, že nielen mňa, ale takisto aj mnoho ďalších ľudí to demotivuje potom a už nechcú hľadať nejaké ďalšie alternatívy. Já jsem tím teď chtěl říct i to, že vlastně tyhle ty věci, já třeba si myslím, že oni můžou fungovat, ale že tam chybí ta část toho zvládnout vlastně ten svůj vnitřní svět, vyrovnat se vlastně s tím vším, co se dělo, co se děje, s těma obavama, s těma strachama, o kterých jsi mluvil, a převzít zodpovědnost za to svoje zdraví, to mi žádná krabička, to mi žádná pilulka, to za mě nikdy nic nemá šanci udělat. To, jaký já mám vztah k sobě, jaký mám vztah ke svému zdraví, jak peču o své vlastní tělo, to můžu změnit jenom já na základě toho, že najdu v sobě tu sílu a kouknu se na to tak, jak to je, a pak si prostě můžu říct, jestli to takhle chci dělat dál, nebo ne. Jaký mělo to zlepšení zdraví vliv na ostatní oblasti tvýho života? Ty jsi totiž trochu nakousnul, že máš novou práci, pak si nakousnul to, že vlastně to mělo potom už i negativní dopad třeba na nějakou situaci u vás doma, tak jestli bys mohl teď říct, jestli to naopak mělo pak pozitivní vliv a jaký? Samozrejme, keď som prešiel celým tým programom Vnútorný liečiteľ, človek nadobudol ten pocit, že už vyhral nad tým všetkým. A tá energia, ktorá s tým prišla, tak bola veľmi silná. Len ono je to tak, že keď vyjde slniečko a sú slnečné dni, tak sem tam sa aj zamračí a príde aj také horšie obdobie. No a samozrejme, v tom to človek takto nevníma. Ani nechce si to ani pripustiť, že by prišli naspäť aj nejaké tie horšie dni. Takže pozitívum bolo určite v tom, že našiel som si novú prácu. Tak ako som spomenul. Tú novú prácu som našiel tak, že robím veci, keď to môžem spomenúť, sú to veci z kovu. Ale nikdy v živote... Veci z čeho? Veci z kovu. Áno. A nikdy v živote som predtým nič podobné nerobil. A proste niekde v sebe som to nejakým spôsobom vydoloval, že je to tá vec, ktorá mi robí radosť. Eventuálne s ňou môžem robiť radosť aj druhým ľuďom. No a samozrejme, tak išiel som do toho s plným nasadením a tým, že som mal nazbieraných kopec skúseností počas programu, tak netlačil som na seba, nevyvíjal som zbytočný tlak a stres, ktorý by ma v podstate nejakým spôsobom ničil. A pri prvých zlyhaniach som to nevzdával. Naučil som sa, že ani to druhé sklamanie a tá druhá prekážka v podstate ma iba skúša, že či to naozaj myslím vážne, a keďže som to myslel naozaj smrteľne vážne, tak v podstate to robím ešte dneska. Samozrejme, nie je to tak, že by som zrazu mal neviem koľko výrobkov, lebo samozrejme celé naštartovanie, aspoň z môjho uhla pohľadu, trvá príliš dlho, ale robím to a odozva od druhých ľudí je naozaj veľmi pozitívna. Čiže aj to liečenie, ktoré by tie moje predmety mohli dokázať u ľudí vyvolať, myslím si, že to tam niekde bude, pretože tie reakcie tých ľudí, a to mi potom spôsobuje obrovskú radosť aj mne. Čiže ukončil som program, mal som obrovské nadšenie, bol som strašne vďačný a dneska, keď sa na to pozerám, veci, ktoré vytváram, tiež som strašne vďačný, že som teda absolvoval ten program, že mi to prinieslo a robí mi to radosť ďalej. A každý deň mi to pripomína, že človek sa nesmie vzdať a musí bojovať. Ja, keď sa priznám, že som to počul od druhých ľudí, nikdy som tomu nerozumel, tým slovným spojeniam, nesmiete sa vzdať, musíte bojovať. Ale keď to človek zažije a precíti to, tak to je radosť. A ja sa odvtedy viacej usmievam.
som o mnoho veselší, takže nechcem to samozrejme prechvalovať, ale tých pozitívnych vecí je 95%. Co bylo to nejhezčí a to nejhorší, co za ten rok potom zažil? Najkrajšie je na tom to, že robím so sebou neustále. Každý deň sa učím nové veci. A čo bolo najhoršie, bolo asi to, že keď človek pri zháňaní peňazí na obživu je ochotný podstúpiť čokoľvek a našiel som si prácu, kde som si myslel, že by som v nej mohol byť dobrý, pretože to bolo tiež stavebníctvo. Áno. Ale prišlo také veľké sklamanie z toho všetkého, vzhľadom na to, že sa relatívne nič také pozitívne neudialo, nič sa nezmenilo v tom konkrétnom danom segmente. A tak som si povedal, že musím sa vrátiť naspäť k tomu počiatku a musím znova pokračovať ďalej. Čiže to bolo také negatívne, kedy táto situácia mi zobrala veľmi veľa energie, až som sa bál, že čo to všetko zase so mnou spraví, ale nesiahol som ani po liekoch a svojou vlastnou ochotou zase sa popasovať s tým, že už som mal tie informácie v sebe, tak to bolo o mnoho jednoduchšie. A to bolo pred 3 mesiacmi a dneska som tu znova vysmiatý, zase mám kopec energie. Možno, že to je na mne vidieť, neviem. Ale som zase vďačný a rád. Takže to sú také veci. Musíme mať stále na pamäti to, že raz bude aj horšie, raz bude aj lepšie. Áno. Ale ľudia, ktorí sú aspoň momentálne tak, ako som ja nastavený, tak tých svetlejších dní je viacej. Mně přijde, že někdy, nebo aspoň já jsem to tak měl, když jsem se začal intenzivně zabývat svým osobním rozvojem, tak jsem to pozoroval, že jsem vlastně měl v sobě nastavený takový nějaký jako ideál, že se jako vždycky budu cítit dobře a že vždycky bude svítit to pomyslný sluníčko a vlastně mi to přijde, že to tak jako není. Prostě i když se na to kouknu čistě pragmaticky, tak když je nějaký den je průměrný, zažiju 100 dní a z toho prostě vždycky 10% dní bude špatných a vždycky z toho 10% dní bude prostě skvělých, protože mají nějaký porovnání, že jo, ten každý den není furt stejný. Já nezažívám každý den to stejný. Zažívám něco jiného a někdy se líp vyspím, někdy se hůř vyspím, krom toho někdy upřednostním práci a pracuju do noci a pak jsem prostě míň vyspalý a druhý den mám prostě míň energie a prožívám ty věci jinak a do toho se v životě děje spousta věcí a nemyslím si, že ten cíl je, aby se člověk jako vždycky cítil skvěle. No ja by som si môžem potvrdiť, že tie zlé dni sú asi kvôli tomu, aby sme nezaspali, aby sme si nemysleli, že je už všetko za nami. Že je to taká kvázi pripomienka. Samozrejme, niekedy je to také, že človek dostane riadnu ranu, ale keď už vie, čo s tým a ako s tým má robiť, tak je to potom naozaj o to jednoduchšie. Já si myslím, že vlastně to je obecně o nějakém jako vztahu k bolesti svým způsobem. A teď tím nemyslím jenom tu fyzickou bolest, ale i tu psychickou bolest, když jako procházíme něčím, co může být bolestivý, může být těžký a vlastně mám pocit, že v dnešní době je na to skoro pohlížený, jako že to je špatně zažívat nějakou bolest, ale vlastně já si myslím, že to je úplně nevyhnutelná součást života. Konec konců porod sám o sobě není úplně příjemný zážitek asi ani pro jednu stranu, ani pro maminku, ani pro to dítě, co se rodí. Je toho bolest součástí. Když budu chodit do posilovny, aby mi vyrostly svaly, tak to taky bolí, ale to není špatná bolest. Je spousta bolestí, které jsou nezbytné k tomu, aby jsme se podle mě posunuli a podle mě ten cíl, nebo aspoň pro mě teď už ten cíl není, abych se vždycky cítil dobře, pro mě ten cíl je, abych zlepšoval svůj život. Ano. Abych zlepšoval to, čeho jsem schopný já a jak mám silné tělo a abych zlepšoval to, jak v dobrém stavu je moje rodina, jaký vztahy máme v té rodině, že se daří mojí ségře, že se daří mojí mámě, tátovi, že jsou všichni zdraví, že prosperujou a v ideálním případě potom tohleto přenášet i na nějakou širší skupinu lidí, že můžu pomáhat lidem v sousedství nebo v práci, nebo můžu dělat něco smysluplnějšího pro prostě větší skupinu lidí. Vlastně se tím vracím k tomu, co jsi říkal předtím, že podle mě to zdraví není jenom pro sebe, ale pro
ty lidi kolem nás ano. a aspoň tohle je pro mě ten cíl, zlepšovat ten život, který žiju, i za cenu toho, že se ne vždycky cítím dobře, protože někdy je prostě potřeba projít obdobím, kdy se necítíme dobře, ale aspoň z mých zkušeností tam jsem se vždycky nejvíc naučil. Ano. Kdybych to tak pomalu začal uzavírat, co bylo to nejdůležitější, co jsi uvědomil při té své cestě k uzdravení? Klidně, když to vezmeš až od těch jako 18 let nebo 19 let zpátky, kdy začaly ty zdravotní problémy, až do toho okamžiku, kdy tady sedíme teďkon, co by jsi poradil někde v průběhu té cesty zpátky, aby to všechno proběhlo mnohem rychlejš? Nebo co bylo prostě to nejdůležitější? Neviem, myslím, že sa to udialo tak presne, ako sa to malo udiať, pretože niektorí ľudia uvedomia si veci a ide im to ľahšie. Niektorí, takí ako ja, týmto trvá dlhšie, potrebujú to vyhrotiť až do úplného, neviem, ako by som to nazval, vypätia na maximálneho a potom príde to kvázi prebudenie. Áno. Ani si takto neviem spomenúť, že v ktorom konkrétnom okamihu alebo momente by som si dal sám sebe nejakú radu, aby sa niečo zmenilo, lebo ono to prišlo tak potajomky, tak zákerne, že proste len sa to nejako tak votrelo do toho môjho života. A tým, že už teraz viem pomenovať niektoré tie veci, tak naučil som sa, že aj tie negatívne veci nie sú v podstate negatívne. A za to som tiež v podstate vďačný, že som si to nejakým takýmto spôsobom uvedomil, pretože nebyť tých negatívnych vecí, ani my dvaja sa nestretneme. To je pravda. A nestretol by som ďalších kopec skvelých ľudí, keď sme sa stretli v Brne, takže áno. Neviem, no, takže keď to berieš z tejto stránky, tak aj tie negatívne veci sú v zásade prospešné. Takže neviem to, konkrétne si asi neviem povedať, že kedy by som chcel. Ja som vôbec rád, že to prišlo tak, ako to prišlo. To je skvělý. Poslední otázka na závěr. Jak by si přál, aby tvůj život vypadal za 3 roky? Viem, ako bude vyzerať. Povíš mi to? Bude každý deň lepší. Aj napriek tomu, že momentálne mi príde, že ten svet sa zbláznil. Žijem si ten svoj vlastný svet. Nepoviem, že je to nejaký paralelný svet. Je to bohužiaľ ten, ktorý je teraz, ktorý máme tu spoločný. Ale treba byť tak pozitívne naladený, pretože žiť stále v strachu vedie len ďalším problémom a toho sa musí človek vzdať. Čiže naozaj skúsiť aj v tomto ťažkom období myslieť pozitívne. Naučil som sa, že musím myslieť v prvom rade na seba. A keď som ja úplne v pohode, tak potom je v pohode aj domácnosť, rodina, okolie. A vyzerá to tak, že ako keby má človek tak trochu aj vyhraté. Ja si myslím, že keby sme to rozdelili na nejaké etapy, tak je to určite výhra. Výhra je každý rok, keď sa skončí. Zostať pozitívny a mať okolo seba tých správnych ľudí, prípadne niekoho, komu by mohol človek kedykoľvek zavolať. Lebo v dnešnej dobe to asi nie je celkom tak. Nemá to každý. Nemá to každý. Mne zavolat môžeš, Milane, kdyby si potřeboval. Ja som za to veľmi vďačný. Celej komunite, v podstate ľudí, ktorí zistili, že ísť cestou vnútorného liečiteľa je to pozitívne. Není to všelek a zázrak pro všechny, to samozřejmě ne, ale mnoho lidem už to pomohlo. Nie sú to obchádzky. Je to pravá a ozajstná cesta, ktorú človek prežije celým svojim bytím. A najhorší bol bod zlomu, kedy si človek musí uvedomiť, že čoho sa chce naozaj v skutočnosti vzdať. A potom prísť aj na to, že kam vlastne sa chce po tejto zmene dostať. Ono je to niekedy tak, že darmo si stanovíme cieľ, ten cieľ nekončí tým cieľom. To je v podstate iba cesta. Ten cieľ dosiahneme a ideme ďalej. Ideme ďalej a ideme ďalej. Áno. A takto to vidím aj ja. V podstate nestanovil som si žiadny cieľ. Stanovil som si iba to, že chcem, aby môj život až dovtedy, kým tu budem posledný deň, bol úžasný.
To zní hezky. Budem robiť všetko preto, lebo mám všetky predpoklady na to, aby som to dokázal. A budem robiť radosť nielen sebe, ale aj svojmu okoliu a veci, ktoré dokážem svojimi rukami vytvoriť, budú tešiť aj ostatných ľudí. Tím jsem si jistý. Milane, když si představíš, že nás teď tady někdo třeba zhruba hodinku s napětím poslouchal a hltal tvůj příběh, je něco, co bys chtěl na závěr vzkázat? Něco, co máš ještě na srdci? Myslím si, že jediné, čo ma tak napadá, je to, že treba si veriť, treba si uvedomiť, že čo je pre mňa to dôležité a za tým treba ísť. Treba to nájsť, aj keď aj v tej úplne tmavej, najtmavšej komórke svojom vnútri, ale treba za tým ísť. A jediné, čo som sa naučil za celý ten rok, je to, že sa nesmiem vzdať. Nesmiem sa vzdať vtedy, keď príde prvá prekážka, nesmiem sa vzdať, keď príde druhá prekážka. Čiže proste prekážky sú na to, aby nás nejakým spôsobom formovali. A dokázať toto prekonať, obrovskú radosť a vnútorný pokoj to prinesie. A toto želám každému jednému, kto má len myšlienku na to, že chce svoj život zmeniť. Či už je to zmeniť svoj život stravovaním alebo čímkoľvek iným. Proste musí to nájsť v sebe, musí si zadať zámer, toto chcem dosiahnuť a musí za tým ísť. To je krásný přání na závěr, Milane. Já chci na závěr jenom říct, že ten Milanův příběh je obrovsky inspirující a rozhodně není jediný. Můžete si poslechnout ještě další příběhy a budeme natáčet i další příběhy uzdravení, tak jako tady s Milanem. A chci říct zároveň ale ještě jednu podle mě důležitou věc. Milan tady sdílel nějaké věci, které jemu pomohly, ale ty pomohly jemu. To může a nemusí pomoct vám. A bohužel vám nedokážu nic takového slíbit. A určitě chci upozornit na to, že cokoliv, co se týká léku, je vždycky důležitý konzultovat s lékařema, spolupracovat s nima, najít si lékaře, kterému můžete důvěřovat, najít si lékaře, s kterým můžete vést nějakou konverzaci o tom. Jsou takový lékaři, znám i takový lékaře, takže bych vám přál, abyste si takovýho našli, abyste s takovým spolupracovali a nedělali zbytečně nějaké věci, které by mohly mít špatný dopad sami o sobě. A ještě bych vás taky chtěl poprosit na závěr, abyste mi řekli, co vás z tohohle rozhovoru zaujalo úplně nejvíc, co vás zaujalo třeba na příběhu Milana, s čem jste třeba viděli nějakou podobnost s vaším vlastním příběhem a klidně mi napište, jestli se vám takovýhle formát líbí, jestli byste takovýhle rozhovorů chtěli mít víc. My je každopádně plánujeme, když řeknete, že se vám to líbí, tak jich uděláme ještě mnohem víc. Budu se na vás těšit u nějakého dalšího rozhovoru a mějte se krásně. Ahoj. Ďakujem, dovidenia.